Ahojte, vítajte v 5-minútovej recenzii. SPF od Skin 1004 Hylosica Water Fit Sun Serum, ktoré má SPF 50 a má PA 4 pluska. Je to SPF krém s ľahkou konzistenciou, vhodný na každodenné použitie. Je vhodný pre všetky typy pletí, je vhodný pod make-up, je vodeodolný, neparfumovaný, obsahuje však denaturovaný typ alkoholu, 50 ml a stojí približne 15 eur, no a obsahuje samozrejme nejaké aktívne látky a síce niacinamid ten, prejasňuje a posilňuje, reguluje mazotvorbu, obsahuje samozrejme extrakt z pupočníka azijského alebo teda zo sentelit, tým je teda táto značka veľmi známa a populárna. Ten urychluje hojenie rán, a regeneruje, má protizápalové a antibakteriálne účinky. Ďalej tu nájdeme hydratačné látky ako glycerín, kyselinu, hyaluronovú, extrakt z listov zeleného čaju, čo je antioxidant, extrakt z brokolice a rôzne iné extrakty. Obsahuje iba chemické filtre. Ja vám tie chemické filtre budem sem písať nechcem ich čítať, lebo sú to komplikované názvy. Prvý je novou generáciou chemického SPF-ka, blokuje UVA a je veľmi fotostabilné. Ethylhexyl triazine je tiež nová generácia chemického SPF-ka, blokuje UVB, je veľmi fotostabilné. Ďalší je také hybridné spf ktoré spája vlastnosti chemického aj minerálneho a je to nová generácia UV filtrov, je fotostabilné a posledné je vodoodolný chemický faktor veľmi stabilný. Tá textúra je krémová, nie je lepkavá, nezanecháva biely dojazd a je v podstate veľmi príjemné. Je to taký klasický krém. Nie je to príliš masné, nie je to smatňujúce, nie je to príliš tekuté, fluidné, nie je to ani nejaké hutné. Predstavte si taký, že normálny, funkčný, dobrý krém. A máte to. <laughs> ja by som ho označila za také dobre funkčné spf ktoré ma ale nejako špeciálne neohúrilo ani neurazilo. A možno týmto mnohých prekvapím, pretože všetci, ja neviem, za posledný rok alebo dva, opisujú toto spf ako jedno z najlepších. A ale ja neviem. Ja osobne preferujem asi gelkromové spf o niečo viacej. To sú textúry, ktoré mi sedia úplne, že a potom zbožňujem ešte fluidné spf -ka. Ja som ho skúsila už používať aj bez krému, na mojej zmiešanej pleti je práve, že asi možno aj lepší, keď si pod neho nedám krém. Čo som čítala, suchá pleť práve, že potrebuje pod to krém, že na suchú pleť je to zase príliš málo hydratačné samo samé o sebe. Ja to naozaj nerada hovorím, ale ja toto, keby som si už v živote nekúpila, tak ja asi aj na neho zabudnem, že som ho mala. Strašne veľa ľudí si chváli na ňom to, že teda nezanecháva bili dojazd a že sa z neho nevyhadzujú, alebo respektíve, že sa im neubchávajú pory. Ja neviem, či vôbec mne to nejak nejaké spf robilo. Alebo možno tým, že ich mám otvorených X a ak použijem v pondelok jedno a dostanem sa k nemu možno až o ďalších 10 dní a, medzi tým každý deň používam niečo iné, že možno ak som sa z toho prvého aj niekde že trošku vyhádzala, že by som mala nejaké že upchaté pory alebo dačo také, tak to možno nebol taký extrém, alebo skrátka tým, že každý deň som používala niečo iné, tak ako keby sa tam ten výsev nepodporoval, ak rozumiete, čo sa snažím povedať. Možno asi preto nie som z neho nejako nadšená, lebo pre mňa existuje strašne veľa iných SPF, ktoré mi fungujú a ktoré sú super a toto trošku tak zapadá do toho kvanta. Chápem, že možno pre ľudí, ktorí mali problém si nájsť super SPF a zrazu objavili toto, tak je to pre nich taký svetý grál, hej, uh, no, takže asi. Oh, toľko k nemu. Povedzte mi, čo vravíte na toto SPF -ko, vy a vidíme sa na budúce.